Dobrý deň, dobrý večer, milí priatelia výkladného umenia. Ja mám dnes taký menší hlasový rozsah, takže sa nebojte a poďte dopredu, aby sme sa všetci počuli. V prvom rade by som chcela poďakovať našim hudobníkom. Aby som to nepoplietla, radšej vám to prečítam. Ľudová hudba Rimského folklórneho súboru Železničiarov Zornička a vedúci hudby je Milan Kronček. Oni nám dnes teda spríjemňa túto atmosféru umenia aj svojou krásnou hudbou, ale predovšetkým by som vás chcela privítať. Ja som teda dostala tú čest od mojich priateľov, že tu vám môžem teda hovoriť, čo ma samozrejme veľmi teší, a ktorí tu dnes všetci traja vystavujú. Teda vás vítam samozrejme na autorskej výstave Martina Weissa. A takisto jeho priateľov, a teda aj mojich priateľov, Taničky Reiserovej a Peťa Reisera. Ďakujeme vám naozaj všetkým, že ste prišli a ďakujeme aj mestu, ktoré umožnilo, aby sme teda túto výstavu tu mohli zorganizovať. A ja sa veľmi teším, pretože som žiadnu výstavu ich zatiaľ nestihla, takže teraz dúfam, že si to napravím aj teda týmto, že budem tu tak trošku sa snažiť moderovať. A dnes ráno, ja som totiž dostala na jednej z autorských výstav, ktorú Martin už mal v tomto, teda vlastne v minulom roku u nás v Ladzanoch, spolu s mojou rodinou nádherný taký obraz, ktorý sa volá Ladzianske jablčka, aj to potom vpravo, pozorne už pozrite si ho, pretože ten je nepredajný a beriem si ho domov. Čiže už je predaný. Už je predaný, áno, už je predaný. Chcela som trošku zvýšiť obraz, už je predaný a my sa s neho samozrejme celá rodina veľmi tešíme. A tento obraz, nechcem vás to samozrejme zdržiavať nejakými faktami, ale možno vás to poteší alebo pobaví. Keď som dnes ráno ten obraz viezla tak veľmi zabalený, dosť volená, teda rozmýšľala som, aby som ho nejakým spôsobom nepoškodila, aby ste ho tu dnes mohli obdivovať, tak ma napadla taká jedna historka z môjho detstva. Teda nie som ani kunsthistorička, ani vlastne umeniu sa nejak aktívne nevenujem, nejak tak teda, že by som ho vytvárala. Ale môj otec mal veľmi rád výtvarné umenia. Teraz ako som ráno niesla ten obraz v tom aute, teda bolo tam skutočne tak 1 cm z jedného rohu a 2 cm z druhého, tak som si spomenula na našu cestu z Karlových Varov, kde môj otec minul posledné peniaze na obraz, ktorý si kúpil v tedajšom diele práve tých Karlových Varov. A my sme tých, ja neviem koľko to bolo, možno 700 km z Karlových Varov niesli ten obraz vo vlaku, presúvali sme ho s jednými rôznymi spojmi. Až sme teda prišli na miesto určenia domov a ja som mala vtedy možno nejakých, ja neviem, 10 rokov, ale doteraz si to pamätám, teda tú cestu toho obrazu. A to, prečo to rozprávam, má samozrejme aj svoj dôvod, pretože vtedy som si nejak ešte veľmi neuvedomovala, že teda bolo to pre mňa nejaký ako rám, na ňom nakreslená nejaká akože ľudová svadba, hej, ako bola pekná, ale to bolo tak asi všetko, že čo som v tej chvíli riešila o tom obraze, ako samozrejme ako dieťa som bola poučená, čo sa mám pozerať z diálky, alebo či mám ísť aj bližšie, alebo ako to vlastne treba vnímať všetko. Ale v podstate o niekoľko rokov, práve možno to dnešné ráno mi to tak celé došlo, že to, čo vidíme alebo zažívame ako deti a to umenie, s ktorým sa stretáme a je podstatné, aby sme sa s ním stretali, to v nás zostane. A práve aj Martinové obrazy sú o tých večných témach ľudských. Sú o tom, aby sme vnímali všetky tie hodnoty, ktoré nás obklopujú, či už je to kresťanstvo alebo akákoľvek viera, či už je to proste náš každodenný život, či už sú to naše zvyky, ako byť aj túto ľudová hudba, dúfam, že nie je zima. A v podstate všetko to, čo si nosíme v sebe, cez všetky možné rôzne zážitky, aj cez takú nejakú cestu vlakom, ktorú sme zažili v 10 rokoch. Martin Weiss to nádherne dáva na obrazy, to ja samozrejme neviem. Ani by som to nikdy tak nechcela skúšať ako on, pretože to je naozaj neopakovateľné. A tie malby sú malované akrylom, samozrejme potom, ak budete mať záujem, tak Martin vám k tomu povie viac, naozaj sa nechcem tu stavať do úlohy nejakého kunsthistorika. V tejto ľavej časti sú také už obrazy z tej súčasnosti, alebo teda tie, čo sú súčasnejšie, ale v každom prípade malované sú to posledné. Ale v každom prípade sú to také osobné meditácie a nie sú to také nejaké jednoduché malby, ale majú tu sebe skrytých niekoľko významov, čiže ja osobne odporúčam pri každej si postať zo pár minút a teda aj tá výstava sa vlastne volá
chlieb, víno a 30 strieborných, čo mi teda takisto pripomína tú cestu, nemôžem sa k nej nevrátiť, že posledných 30 strieborných treba minúť na umenie, pretože vždy sa to niekde do nás zapíše a nie je to naozaj niečo, čo by nemalo svoj význam. V tejto súvislosti je tých 30 strieborných skôr o tých hodnotách a o poslednej večeri Krista, ale to samozrejme bude si potom môcť teda toto si pozrieť v tej ľavej časti miestnosti. No a teraz by som teda trošku prešla k tajničke, ktorá vraj tvrdí, že iba nejaké bodky maluje na ten hodbár, no ja úprimne si myslím, že to nie sú žiadne len iba nejaké bodky, ale sú to nádherné malby. Na hodváb nádherné farebné a ja mám vždy problém si vybrať, že teda ktorý z tých jej obrazov šatiek by som teda vlastne mohla si na seba dať, pretože keď si ho dáte, tak pochopíte, že už viac nič k nemu vám veľmi netreba si dávať, lebo je to niečo krásne, hej. Takže naozaj sa pokochajte farbami a jej eterickou dušičkou, ktorá do tých hodvábnych vecí alebo teda malovala takisto kus seba, kus svojho umenia, kus svojej duše. A to je práve to, čo je na tom najkrajšie, že to v podstate tak postupne odkrývame tým, že to nosíme, že sa na to pozeráme, že to žijeme, že je to všade okolo nás a že jednoducho je to niečo, čo je skutočne večné. No a do tretice nezabudnem ani spomenúť Peťa, ten tu má vystavené svoje nádherné šperky a opätovne teda už som si vybrala niekoľky do zbierky, ktoré sú okrem toho, že sú z kože alebo teda zo smaltu, sú ešte aj s krásnymi polodrahokamami a je to o tej opäť jeho duši, o tej, ktorá putuje prírodou, ktorá zachytáva to, čo my možno nevidíme, takže musíte sa možno aj vy pokochať tou trojkombináciou dreva, kože a polodrahokamov a zistíte možno nejaký nový rozmer, ktorý vám to prinesie. Takže ja im fakt ďakujem, že som tu teda dnes mohla sa pozrieť na ich skvosty a ešte si určite popozerám a vám samozrejme za to, že ste si našli čas a prečo ste sa takisto pozrieť na niečo takéto krásne, ako sú tieto ich diela. Takže želám vám, aby ste si dnes naozaj túto výstavu užili a teraz poprosím Martina ešte o nejaké jedno slovíčko. Nepoviem. Ja už som skončila. Nepoviem. Tak nepovie nič. To je presne o tom. Viete, ja mám problém s tými výstavníkmi, lebo oni nič nehovoria. Ja sa teda živím slovom, hej. Za teba ale... je veľmi ťažko hovoriť, lebo tá tvoja napotačka je taká, že človek potom nevie, čo by takýto. Ale výstavník. Ale presne o tom, to sú tu výtvarníci, že radšej malujú ako hovoria. Tak, ale prepáč, aspoň to je to dobré. Ďakujem za krásne. Ja trošku teda s tým výtvarným umením. Mi dovolte, aby som vás všetkých aj naše umenie privítal. Sme radi, že ste teda si našli ten čas a prišli sa pozrieť. Budeme veľmi radi, keď sa napríklad vystave budete cítiť dobre v pohode a budete mať z toho aj nejaký zážitok. Nech sa páči, pripravené je malé občerstvenie, ale v rámci teda ešte tohto zahájenia by som rád poďakoval našim nasledovníkom, to znamená teda zorničkárom, pretože sme jedna veľká zorničkárska rodina. My sme tú zorničku nejakým si spôsobom teda zakladali v tých 60. rokoch a krásne sa to rozvíja a pokračuje ďalej. A týmto pádom by som chcel špeciálne privítať veľmi vzácneho hosta, a to je pani Mázorová, ktorú my voláme teta, ktorá bola našou druhou mamou. Veľký potlesk pre pani Mázorovú. A celého nielen z volenského, ale slovenského folkloru. Ďakujem. Ešte raz, cíte sa dobre a nech sa páči. Jeho talent výtvarne sa prevedú už tu vo zvone, keď má asi 16 rokov, to taký návrh pre Marina. A potom už to sa Prepáčte, keď vyrušujem stručne. Združenie pre zaujímavé zážitky vo zvolenie ma povrilo, bohužiaľ mňa nemali už horšieho ako odvodzaním jedného cenného vyzerenania.
súdruh Putin posiela cenu hlavného krpca pána Limajstrovi a odkazuje vám všetkým, že ešte jeden krpec a prídu na tankoch. Tak to máme aj s ocenením. To riadne vyznamenanie aj prípust. Vyzerá originálne. Vážené združenie, odovzdajte pozdravy súdruhovi Putinovi. Áno, budeme sa potkávať. Ďakujem, ale toto bolo skutočne neplánované. To je typický Tibor Kučera a tam myslím, že logo ukáže. Takže ďakujem vám veľmi pekne a nech sa páči, teda pozývam vás na celé prezretie si všetkých diel. Aj s občerstvením naozaj sa nenechajte ponúkať, je to tu pre vás. A chudku poprosím.